Vítajte u augustového víťaza súťaže Visa Slovak Top Shop v Verche Mix v Novom Meste nad Váhom. Chcel by som sa veľmi pekne poďakovať za ocenenie Visa Slovak Top Shop a som rád, že to, čo robíme správne. Veľká vďaka patrí hlavne nášmu tímu, ktorý dokáže vždy ochotne a profesionálne poradiť každému zákazníkovi. Taktiež by som sa vyzdvihnúť dostupnosť predajne, je veľmi dobre situovaná, ľahko dostupná a zákazník tu dokáže komfortne zaparkovať, vystúpiť, nakúpiť, zaplatiť aj bez hotovostne a odísť spokojný s nákupom. Sme veľmi radi, že práve spoločnosť Verchem ako náš klient získal toto prestížne ocenenie a v ďalšom napredovaní ho budeme plne podporovať. U nás v predajni Verche Mix dbáme na to, aby zákazník nevnímal predajňu len na nákup sortimentu, ale aby z nej od začiatku mal zážitok. Pre zákazníkov sme vytvorili prostredie tzv. Coffee Corner, kde si vedia vychutnať kávu zdarma, stretnúť sa s obchodnými partnermi, respektíve sa poradiť s našimi zamestnancami. Každý mesiac s našimi partnermi pripravujeme edukačné workshopy pre zákazníkov a taktiež aj pre firmy, kde im ich budeme šiť priamo na mieru. Sledujte nás aj na našich sociálnych sieťach, kde sa vždy ako prvý dozviete o všetkých novinkách, akciách či súťažiach, ktoré pre vás pripravujeme do budúcna, aj o podnikateľských raňajkách alebo late night shoppingoch, ktoré máme pre vás v pláne. Tešiť sa môžete na profesionálny personál, široký sortiment a pripravovaný detský kútik pre malých kutilov. Verche Mix je dôkazom toho, že aj predajňa s náradím môže poskytovať perfektný zákaznícky zážitok.